Vzájomných súbojov minulého ročníka a nepodarilo sa mu to ani v úvodnom zápase tejto sezóny. K prehre a 2 remízam pribudol ďalší nerozhodný výsledok. Oba celky nastúpili v nekompletnom zložení. Liptákom chýbali okrem zranených hráčov aj najlepší strelec Lačný a kapitán Zošák. Na ružomberskú lavičku si v pozícii hlavného trénera prvýkrát od začiatku sezóny sadol William Hiravý. Na prvý gól čakal len necelých 7 minút. Akciu začal Kukol, ktorý odzbrojil Oberta. Šikovne si vymenil loptu so Sivčevičom, aby potom trafil len do brvna dubnickej brány. V zápäti však Milomír Sivčevič vrátil loptu do siete hostí a Ruža sa ujala vedenia 1-0. O 2 minúty neskôr Ďubek poslal dlhú loptu na Sivčevičovú hlavu a Kukol tiesnený Jánošíkom opäť narobil Igazovi veľké starosti. Ten istý hráč v 23. minúte prihrával Božokovi, ktorý natiahol dubnického brankára. V 28. minúte po priamom kope Tomáša Zápotoku musel prvýkrát zasahovať aj domáci gólman Luboš Hajdúch, no prvú ozajstnú hrozbu v podaní Dubnice sme videli o minútu neskôr, keď Galo nezabránil Luptákovej prihrávke na Grendela, jeho strelu však liptovský brankár odvrátil. V zápäti začala rozvoniavať opäť Ruža. Po Božokovom centri akciu hlavou zakončil Sivčevič, ale len do Igazových rúk. V 34. minúte poslal loptu do ohňa Ďubek a hlavička obrancu Gala tesne minula dubnickú bránu. O minútu neskôr sa k slovu dostali opäť Dubničania. Po Obertovej prihrávke strieľal Filo a Hajdúch mal čo robiť, aby lopta neskončila v jeho sieti. V 38. minúte sa uvoľnil hostujúci Lupták a z nedôrazného obklúčenia troch Ružomberčanov aj nebezpečne vystrelil. Po prestávke prišli opäť chvíle Liptákov. V 49. minúte loptu vybojoval Kukol. Sloboda vysunul čiperného Božoka, ale Sivčevič z ideálnej pozície nedokázal prekonať Igaza, čo ho poriadne mrzelo, rovnako ako 2 minúty neskôr Ďubeka, ktorý spálil ďalšiu tutovku Ružomberka. William Hiravý vedel, že to môžu byť rozhodujúce momenty zápasu. V 60. minúte po Luptákovom priamom kope znova podržal Ružu brankár Luboš Hajdúch. Lenže v 63. minúte Grendel ideálne našiel Tomáša Zápotoku, na ktorého liptovskí zaráci nestačili a bolo vyrovnané. Pre Tomáša Zápotoku to bol 10. gól v najvyššej slovenskej súťaži. V závere ešte po Grendelovom centri Lupták trafil len Gala a Obert v zápäti mieril vedľa. Aj preto zostalo pri spravodlivej remíze. Ak sa v súbojoch Ružomberka z V minulej sezóne však prišiel zlom. Dubničania v dvoch vzájomných duelov vydolovali na považi 4 body a trúfali si opäť, aj preto, že v úvodnom kole dokázali remizovať na horúcej ružomberskej pôde. Ľubomír Nosický nemal teda žiaden dôvod meniť základnú jedenástku. Jeho náprotivok Michal Hýb si želal väčšiu ofenzívnu aktivitu, akou sa jeho tým prezentoval pri domácej prehre s Prešovom, a tak namiesto Andreja Hodeka poslal na trávnik Mariána Tomčáka. Kmeňový hráč Trnavy strelil svoj posledný Corgon-ligový gól práve v Dubnici v decembri 2007. Spartaku vtedy priniesol 3 body a teraz ako keby chcel repete. Najskôr pálil pravačkou, potom aj lavačkou, ale jeho snaha odmenená nebola. Úvod zápasu bol jasne v réžii hostí. Strely spoza 16-ky, akú vyslal Andrej Burza, však väčšiu hrozbu pre brankára Mareka Igaza neznamenali. Na prvú súvislejšiu dubnickú akciu čakalo necelých 1200 divákov až do 35. minúty. Nebola to síce žiadna futbalová lahôdka, ale lopta so šťastím prešla až na zakončujúceho Marcela Ondráša. Prvý polčas ukončil rýchly protiútok domácich, po ktorom sa však opäť nemenilo skóre. Celé to začal Marek Igaz, v strede pola potiahol akciu Lupták. Grendelov center bol troška pretiahnutý a aj preto sa po priťuknutí Lukáša Zápotoku nedostal do koncovky Obert. S druhou 45 minútovkou sa do Dubnice dostavil dážď a Petržalka to stále skúšala ďalekonosnými pokusmi, tomu z kopačky Ďuricu chýbal lepší smer. V 60. minúte prenechal nevýrazný Michal Filo svoje miesto Andrejovi Porázikovi a toho bolo i hneď cítiť. Po kombinácii jedného z dvoch triciatníkov na ihrisku s Erikom Grendelom nechýbalo veľa, aby sa lopta od jeho tela odrazila do siete Tomáša Jenča. Do jednej z najväčších šancí zápasu sa krátko na to dostal po centri Noseka Lukáš Zápotoka, pálil však iba do hradby tiel. Vyhrať chceli včera obaja, svedčí o tom aj striedanie Michala Hypa, ktorý posilnil útok Andrejom Hodekom a takmer mu tento ťah vyšiel. 20 minút pred koncom namieril petržalský útočník hlavou do žrde. Záver patril výsostne Dubničanom, ktorí však márne hľadali kľúč na odomknutie súperovej brány.
Reparát nezložil volejom Lukáš Zápotoka a potom si svedomie spýtoval Erik Grendel. Ten mohol vyťažiť z veľkej chyby Romana Konečného, ale všetkým ukázal, prečo dal v doterajších 84 ligových zápasoch iba 2 góly. Grendel to potom skúšal aj napriek svojmu nízkemu vzrastu hlavou, ale na považí nebolo ani jednému z tímov súdené skórovať. Zopakovala sa tu teda bezgólová remíza z májového vzájomného súboja. Dubnici a zatiaľ ostáva 100%. Hosťujúce MFK po 3 remízach po prvý raz obišlo bez bodového zápisu. Seničanom vyšiel výborne vstup do zápasu, keď v 13. minúte vysunul Velický Kolmicov útočníka Pirošku, no toho hosťujúca obrana zastavila len za cenu faulu. Následný pokutový kop Stanislav Velický s prehľadom premenil 1-0. To evidentne hosti rozladilo a do hry vstúpili aj nedovolené zákroky či nešportové správanie. V poli bola hra vyrovnaná, do šancí sa však častejšie dostávali domáci. V 20. minúte Vrťo vysunul Faldínu, jeho strelecký pokus sa však neujal. Český útočník dosiahol svoj prvý gól v Corgon Lige v 27. minúte, keď hlavičkou z päťky zakončil peknú individuálnu akciu center krajného stredopoliara Vrťa a bolo 2-0. Pohodlný dvojgolový náskok však nováčikovia do prestávky neudržali. V 40. minúte Tomáš Zápotoka ešte peknú uličku nezužitkoval, ale o 3 minúty neskôr ho vysunul Porázik a Zápotoka sám pred brankárom Fišanom nezaváhal. 2-1. Väčšinu z času druhého polčasu boli aktívnejší Dubničania. Domáci sa bránili a čakali na nebezpečné protiútoky. Hneď v úvodnej minúte sa do čistej šance dostal autor kontaktného gólu, no po centri Ľuptáka z päťky z voleja mieril nad Fišanovú bránu. O 3 minúty neskôr bol na druhej strane v dobrej príležitosti Belák, gólman Igas však jeho pokus kryl. Po polhodine hry sa po vysunutí Belákom ocitol vo vyloženej šanci Piroška, brankár hostí však opäť výborne zasiahol. Na druhej strane nebezpečnou hlavičkou pohrozil Obert. Vo výbornej atmosfére si Seničania vypracovali ešte 2 gólové akcie. Po centri Vrťa nepresne zakončoval hlavou Belák. Onedlo sa v 16. uvoľnil Piroška, ale jeho technická strela skončila vedľa brány hostí. Napriek dubnickej snahe sa už stav stretnutia nezmenil a nováčik ubránil jednogólový náskok. Senica teda zdolala Dubnicu 2-1. Senica rakúskeho trénera Gargera súzvuk, ale 3 góly v minulom zápase do prešovskej siete DAC dobre naladili. V Dubnici, ktorá ešte v tejto sezóne naplno nebodovala, mužstvo zo Žitného Ostrova svoju streleckú tóninu potvrdilo. MFK nastúpil bez Jána Zápotoku, ktorý má namierené do poľského Lechu Poznaň. Chýbal mu aj zranený Andrej Porázik. Hráčov DAC prišla podporiť niekoľko stočlená skupina najvernejších fanúšikov. Chválime ich za vynikajúce povzbudzovanie bez násilností a haníme za niektoré slovné nacionalistické výbuchy. Hneď v úvode sa obidva týmy akoby otrhli z reťaze. Šanca striedala šancu. Gólu sa však diváci nedočkali po Ľuptákovej bombe, ani po aktivite hostujúcich hráčov, ktorú zastavila píšťalka hlavného rozhodcu Pavla Chmuru. Jeden zo zlomových okamihov duelu prišiel v 6. minúte. Šulek vo výbornej streleckej pozícii stroskotal na Novotovi. Hráči Dunajskej Stredy tiež nie sú vyhlásení streleckí majstri, čo potvrdil po peknom uvoľnení sa Helísek. V 9. minúte sa presadil aj pre ofenzívu hostí mimoriadne platný Hasan. Chýbalo mu niekoľko centimetrov. Uvednuté dubnické sebavedomie mohol pokropiť gólovou vodou Ľupták. V 14. minúte najskôr nastrelil dunajsko-stredského obrancu Nikoliča. Následne ho však až príliš ľahko obišiel. Na druhej strane 16 našiel Oberta. Novota bol pripravený. O 3 minúty dostal možnosť na reparát Hasan. Skóre sa nemenilo. V 21. minúte však bezgólový stav už neplatil. Po ľavej strane potiahol loptu hostujúci Kuju a jeho center si dubnický obranca Jánošík nešťastne usmernil do vlastnej brány 0-1. Dunajsko-Strečania dostali pekný darček. Ich traja nabiehajúci hráči by na loptu po prihrávke, ktorú im adresoval Kuju, určite nedosiahli. O chvíľu mal vyrovnanie na hlave Grendel. Novota si veru zaslúži byť kapitánom tímu zo Žitného Ostrova. Jeho rakúsky tréner Kurt Garger nebol s hrou svojich zverencov 100% spokojný.
V 36. minúte ho však upokojil Kendo, na ktorého sa dubníckí obrancovia po rohu Hasana pozerali z úctivej vzdialenosti 0-2. Radosť dunajsko-stredských priaznivcov mohla byť o 3 minúty ešte väčšia a bol pritom opäť Kendo. Po jeho priamom kope sa predviedol brankár Igas. Rozhodca Pavol Chmúra mal zápas pod kontrolou. V úvode druhého polčasu však nahneval domácich hráčov i divákov, keď nechal bez povšimnutia zákrok na Grendela. Ak dubnický tréner Ľuboš Nosický ešte veril v menší futbalový zázrak, v 69. minúte ho mohol definitívne zbaviť ilúzií Kendo. Igas bol proti. Dubničanom nepomohli ani striedania. V 83. minúte mali šťastie pri zakončení Atemeho. O 2 minúty však hráčov MFK dostal do hry Šulek. Žiadny zázračný obrat sa však nekonal. Hostia si záver duelu s prehľadom ustrážili. Navyše v 90. minúte spečatili víťazstvo po Hasanovom priamom kope Kuju. Dubnica, Dunajská Streda 1-3. Dunajsko-Stredčania po Ľuptákovom priamom kope si žilinský útočník takmer strelil vlastný gól. Prvopolčasové dianie uzavrel štipľavou strelou, ktorej chýbala presnosť. Martin vyskočil. V 66. minúte postavil na nohu Peter po 11. kole. Tak by sa dal pokojne nazvať zápas predposlednej Dubnice s poslednými Košicami, z ktorého víťazne vyšiel tým Petra Gergelyho. Východniari padli na dno aj kvôli streleckej nemohúcnosti. V Sorgoň-lige neskorovali 321 minút. Do kolien mohol dostať Košičanov hneď v úvode Jánošík. Nová brankárska jednotka Stefanovič kryl jeho pokus. Východniari sa opierali predovšetkým o Milinkoviča. Po jeho prieniku nedokázal zakončiť Vaščák. Jednoznačne najlepším hráčom dubníckeho týmu bol Tomáš Zápotoka. Pasom našiel Andreja Porázika, ktorý namiesto lopty trafil Stefanoviča. Po polhodine hry predviedol Lukáškovú bojovnosť 19-ročný Masaryk. Centroval o rok mladší Vavrík a z ťažkej pozície dostal do vedenia Dubničanov premiérovým gólom v novom ročníku Erik Ľupták. Košice mohli vyrovnať v závere prvého dejstva. Cicmanová hlavička pohľadila vrchnú sieť Ďurčovej brány. Druhú 45 minútovku otvoril nepresným pokusom Peter Kiška. Na opačnej strane pohrozil Blažej Vaščák. Na gólový zápis v novom drese si bude musieť ešte počkať. Ten istý gólov nasúkal súperom Jáno Novák. Na považí bojoval, no bez gólového efektu. Košickému týmu mohol priniesť vyrovnanie Dávid Škutka. Z ťažkej pozície zakončil, no Ďurča neprekvapil. A rovnako pochodil aj kapitán hostí Peter Bašista. Strelecké trápenie svojho týmu počiarkol košický kanonier Novák v 77. minúte. Gólovú poistku mohli dať Dubničania v úplnom závere duelu. Tomáš Zápotoka však nenašiel nabiehajúceho Michala Fila. Napriek tomu mohli po víťazstve 1-0 schádzať z dubnického trávnika spokojnejšie domáci hráči. Pozícia Košičanov je alarmujúca. Východniari prehrali už 8 z posledných 9 zápasov. Dubnica odvratila pád na dno tabuľky len druhou výhrou v 5. domácom stretnutí v tejto sezóne. Na svoj premiérový gólový zápis v staronovom košickom drese zatiaľ čaká navrátilec Blažej Vaščák. Ako hráč Artmedie Petržalka skóroval v Sorgoň-lige práve proti Dubnici. Bolo to ešte v sezóne 2005-2006. Na považi patril medzi najlepších, po jeho chybe však v podstate cez celú päťku na zadnú tyč, kde sme nepokryli hráča, to by sa nemalo stávať a takýto gól nás v podstate oberie o body a si dovolím tvrdiť, že dnes opäť sme úplne zadarmo pustili tento zápas. Zápas to bol dôležitý pre obidve mužstvá. By bol úspešný, keby mal aj ľavú nohu, ale to je len špekulácia. Tréner Stráka ho do druhého dejstva presunul na hrot z pravej strany zálohy. Tam mal vytvárať priestor pre Alexandra Piščura, ktorý využíval na ohrozenie Ďurčovej brány aj svoje centimetre. Domáci v druhej polovici dokázali prechádzať do úspešných kontier, ktoré sa im ale nepodarilo ukončiť do gólovej bodky. Tu zasahoval po strele Erika Ľuptáka Okolíčány, ktorý sa poprvý raz postavil do brány Ružomberka v tejto sezóne. Aj ďalšia príležitosť domácich prišla po takejto situácii. Tento raz hasil pred Vavríkom striedajúci Lukáš Bielák, inak takisto posila po príchode Františka Straku a strela Ľuptáka nemala tie parametre ako predtým.
Záver zápasu bol ako dobrá kriminálka. Najprv sa po zásahu Jánošika dostal na trávnik Miloš Lačný, za čo videl od rozhodcu Miroslava Fajčíka žltú kartu. Tá ale po konzultácii s druhým asistentom Rastislavom Kubicom dozrela a bola z nej červená, čo znamenalo vylúčenie. Pokiaľ hra opäť nezačne, má podľa pravidiel rozhodca na redukciu svojho názoru nárok. V nasledujúcich minútach mohli rozhodnúť obidve mužstva o získu 3 bodov. Lepšie na tom boli hostia pri presilovke, ale Lačný proti Ďurčovi neúspel ani po druhý raz. Na druhej strane mohol zažiariť striedajúci Michal Filo. Po ľuptákovej prihrávke ale nedokázal obstreliť Okoličányho. No a v 88. minúte Lačný vykartoval ďalšieho Dubničana. Zákrok Lukáša Zápotoku bol neodškriepiteľný a jasný. Červená karta a následná 11 boli na mieste. Tabuľky. Ak sa chce vyhnúť zostupu, mala by doma bodovať naplno. No na druhej strane Trnava aj s mohutnou podporou svojich fanúšikov ešte plánuje zamiešať karty na popredných priečkách. Trnavčania, povzbudení domácim víťazstvom nad Prešovom v pomere 2-0, začali aktívne aj na považí. Dravý prienik Koneho zastavil až Tomáš Bruško len za cenu faulu a žltej karty. Po následnom priamom kope Petra Doležaja mal domáci golman len 18-ročný Pavol Bajza plné ruky práce. O pár minút neskôr sa osmelili aj Dubničania. Ich najväčšiu šancu v prvom polčase nevyužil kapitán Andrej Porázik. Následne sa do dobrej príležitosti dostal inak nevýrazný trnavský útočník Peter Štivár, ktorý sa v druhom polčase na trávniku už ani neobjavil. V 23. minúte sa k strele odhodlal Bruško, lenže pripraveného Jána Slovenčiaka neprekonal. O 3 minúty neskôr sa k voleju dostal Marcel Ondráš, jeho pokus však letel vysoko nad. Po zmene strán cítili väčší hlad po gole domáci futbalisti. Striedajúci Erik Ľupták vysunul rýchlonohého Juraja Vavríka a ten svoj vydarený únik zakončil presnou strelou ponad Slovenčiaka. Ešte raz, dlhá prihrávka Ľuptáka, Vavrík si loptu spracoval a svoje solo chladnokrvne zakončil. Trénerovi Petrovi Gergelimu jednogólové vedenie nestačilo a svojich zverencov neustále poháňal do útoku. V 61. minúte ho vypočul útočník Michal Filo, ktorý ponúkol šancu Ondrášovi. Ten si s touto situáciou rutinérsky poradil a poslal svoj tým do dvojgólového vedenia. Bol to jeho druhý presný zásah v sezóne. V 65. minúte mohol zvýšiť na 3-0 Filo, lenže jeho pokus smeroval nad Slovenčiakovú bránu. Takýto priebeh hry sa nepáčil trnavským fanúšikom, ktorí v zápätí zahádzali ihrisko dymovnicami. V 67. minúte sa po kontroverznej druhej žltej karte v zápase porúčal pod sprchy Bruško, no hostia dokázali v presile o jedného hráča už iba znížiť. Tiago po zmätkoch v domácej obrane gól ešte nedal, avšak o 2 minúty neskôr už dokázal pretaviť presný center striedajúceho Juhasa na svoj premiérový gól v sezóne Brazílčan Nascimento dos Santos. Vyrovnanie už nepriniesla ani márna snaha Trnavy v nastavenom čase. Dubnica si tak jednogólový náskok postrážila a zaslúžene vyhrala 2-1. Dubnica aj napriek medzinárodného futbalového turnaja hráčov do 18 rokov Slovakia Cup 2008. Aj tento raz sa podarilo našim organizátorom zabezpečiť kvalitné obsadenie. V úvodnom zápase v Novom Meste nad Váhom nastúpili mladí Slováci proti Francúzom. V zoznamovacom prvom polčase zaujala iba akcia Ľuptáka s Guldánom, keď si v koncovke neporadil Valenta. Hneď po prestávke hostia prekvapili našich bulotovým centrom, ktorý tečoval Emmanuel Rivière zo Saint-Étienne do brány. Slováci však pomerne rýchlo odpovedali, keď po Kokočákovom centri Guldán minul, ale dubnický Erik Ľupták trafil presne. 1-1 trvalo iba 5 minút, lebo potom Trnavčan Martin Guldán strelou k žrdi prekvapil brankára Samasa. Naši v tejto fáze dominovali a po Valentovej spätnej prihrávke zvýšil čerstvý Juraj Pančík už na 3-1 v 68. minúte. Lenže o necelú minútu po Buržoázovom centri dal gól Maxime Partuche z parížskeho Saint-Germain. Hostia po viacnásobnom striedaní až do konca poriadne pritlačili. Pri Bazilovej strele mal Polaček aj kus šťastia v 79. minúte a po Bazilovom centri, keď hlavičkoval Dikamora, aj dobrú reakciu. Slovensko tak vyhralo nad Francúzskom 3-2. V útorok ho čakajú v Nemšovej Poliaci. Túto negatívnu bilanciu, ale i sériu 3 prehier mal za úlohu Jozef Adamec. Trnavská ikona, ktorá po rozhodnutí vedenia klubu nahradila na trénerskej lavičke Jozefa Mazuru. Lodivot Spartaka sa dočkal nemilého privítania. Fanúšikovia akoby neboli stotožnení s vynúteným odchodom predchodcu Mazuru. Toho poslalo vedenie klubu na dovolenku, z ktorej však už nevedie cesta späť na lavičku Trnavy. Peter Ďuriš ako prvý natiahol dubnického brankára Perniša. Ten si držal čisté konto do 36. minúty.
Skúsenosti zbierajúci ľavý obranca Cíferský s číslom 2 za pomoci Doležaja ozbrojili Kišku a Vladimír Kožuch preukázal svoju typickú dravosť. Po víťaznom súboji s Držíkom sa cez ďalšieho z Dubničanov Adámika presadil 17-ročný Martin Guldan. Reprezentant do 18 rokov sa 2 zásahmi zablísol na nedávnom Slovakia Cupe v Prievidzi a v sobotu večer sa proti Dubnici dočkal svojho premiérového ligového gólu. Trnavčania mali v prvom polčase miernu prevahu, lenže nedokázali pridať poistku v podobe druhého presného zásahu. Po Barčíkovej prihrávke Guldan obišiel Chmelíka, no Perniša po druhýkrát neprekonal. Domáci mali príležitosti aj po zmene strán. Ak by po priamom kope Doležaja Ivan Cíferský nespanikáril v koncovke, Trnava by po hodine hry vyhrávala 2-0 a nemusela sa v záverečnej polhodine strachovať o výsledok. Vyrovnanie na 1-1 priniesla akcia hostí, do ktorej sa zapojili dvaja žolíci z lavičky Tomáš Bruško a 17-ročný Erik Ľupták. Ten posadil ukážkový center na hlavu najlepšieho hráča hostí Tomáša Zápotoku. V 64. minúte využili Dubničania svoju prvú gólovú príležitosť v zápase. Domáci veľmi túžili po víťazstve, čoho dôkazom bola záverečná aktivita s 3 možnosťami na zmenu skóre. Prvú mal Kamil Kopúnek. Po pase Hlavatoviča upozornila na seba jedna zo senegalských akvizícií Kebe Samba. A po centri jedného z najväčších bojovníkov na trávniku Martina Hrušku Ďuríš namieril len o pár centimetrov nepresne. Dubničania si tak zo slovenského Ríma odviezli bod po remíze 1-1, ale ak by mal Peter Kiška v záverečných sekundách viac šťastia, Považania mohli vyťažiť z minima maximum. Trnavčania tak po záverečnom hvízde mohli ďakovať aj svojmu brankárovi Rybánskemu. Trnavské trápenie trvá a nie len v domácich zápasoch s Dubnicou. Aktuálne ťahá 4-zápasovú sériu bez víťazstva, vrátane finálového zápasu slovenského pohára. Jozef Adamec mal pri návrate na lavičku Spartaka zmiešané pocity. Mužstva spod Čákovho hradu na zachovanie Corgonligovej príslušnosti však stále žila. Na Sihoti sa hral futbal, ktorý v prvom polčase veľa krásy nepriniesol. Skôr ako hrácké umenie pútali pozornosť kopačky hostujúcich hráčov, ktoré hýrili farbami. K prvej strele sa zverenci trénera Stana dostali až v 21. minúte zápasu. V ďalšej príležitosti bol Marček, no jeho pokus inštinktívne zblokoval Perniš. Ten si poradil aj so Slajterom. Holandský legionár vyťahol loptu a z vlastnej polovice, no ideálnemu zakončeniu chýbala potrebná sila. V závere polčasu sa konečne zapotil aj domáci Volešák, ale Dubničania toto domáce zaváhanie nepotrestali. Všetko podstatné sa udialo po zmene strán. V 54. minúte poslal Hluhovský loptu na hlavu De Petrisa, ktorý otvoril skóre. Šanca zachovať Corgonligovú príslušnosť tak v teoretických rovinách znova ožila. Tréner Dubnice na to zareagoval dvojitým striedaním a neskôr sa ukázalo, že správne. Trenčín však naďalej hrízol. Po Hluhovského tvrdohlavej snahe presadiť sa praskli nervy Adámikovi a v zápäti aj domácemu Horvátovi a na trávniku sa chvíľu iskrylo. Rozbehnutí Trenčania pohrozili znova v 78. minúte, keď nastrelili Brovno. V zápätí poslal do Brvna loptu aj hosťujúci Seje. No prišla 81. minúta a striedajúci žolík Ľupták. Ešte len 17-ročný mladík si rutinérským spôsobom spracoval prihrávku a suverénne poslal za Volešákov chrbát. Jeden z najmladších Corgonligových strelcov tak vybojoval pre Dubnicu bod. Trenčín sa chytá slamky, už v 3. zápase neprehral, na záchranu by ale musel posledné 3 kolá vyhrať. Dubnica naopak pokračuje v naháňačke s Ružomberkom za korunou kráľa remíz. Tréner minúte na trávnik Erika Ľuptáka. Ten 9 minút pred koncom stretnutia zabezpečil Dubnici bod. Nádejný mladík bude mať o mesiac iba 18 rokov. Ja by som svoj gól do prvý venoval svojim rodičom, najmä ktorí sa presťahovali kvôli mne do Dubnici nad Váhom, si našli aj robotu, všetko, takže im by som to chcel najviac venovať zo srdca. Vlastne nám takto zápas otočil aj v Trnave, kde tiež zacentroval a Tomáš Zápotok dal 1-1, takže vlastne už 2 zápasy rozhodol síce remizové, ale ja si myslím, že to je veľmi potrebné pre neho a že určite s neho o ňom budeme počuť a že vyrastie s neho kvalitný hráč. Do konca súťaže zostávajú ešte 3 kola, uvidíte, ako budú hrať Zlaté Moravce, napriek tomu, ako žije ešte to mužstvo s tou Corgonligou? Tak stále žije, no keď dneska Moravce prehrajú, tak stále žijeme a popasujeme sa do konca. Bol by som najradšej, keby sa rozhoduje v poslednom kole. Majstrovstva Európy. Ako generálka im poslúžia 2 prípravné zápasy proti Malte. Ten prvý odohrali v Senci.
Slovenskí mladíci boli lepší od začiatku. Dobrý pohyb našich robil Malťanom problémy a tak si museli pomôcť aj faulom, tak ako v 10. minúte. Rozhodca nariadil pokutový kop, ktorý s prehľadom premenil Kopča. Slováci potom úplne prevzali iniciatívu a tak druhý gól prišiel čoskoro. Peknú akciu založili Valenta so Zelenickým, ktorého mäkký center bez problémov zužitkoval hlavou Laxík. Aj tretí gól padol z 11, keď bol prenikajúci Zelenický v 16. faulovaný. Do listiny stravcov sa zapísal Kiš. Malta nedokázala v prvom polčase ani raz ohroziť našu bránu, naopak Slováci dokázali do polčasu skórovať aj štvrtýkrát. Peknou individuálnou akciou sa zaskvel Dubničan Lupták a Laxík dal svoj druhý gól v zápase. Po zmene strán sa toho veľa nezmenilo. Zverenci Bohumila Andrejka jasne dominovali, o 5. gól sa postaral v 61. minúte Zelenický. Sympatické skóre však do konca zápasu nevydržalo. V nadstavenom čase si dal vlastný gól kapitán Kopča. A tak Slovensko 19, Malta 19, 5-1. Oba prípravné zápasy sú generálkou na prvú fázu kvalifikácie majstrovstiev Európy, ktorá sa bude hrať v Slovinsku. Naša reprezentácia má v skupine Arménsko, Slovinsko a Nórsko. Z 13 skupín postúpia do druhej fázy najúspešnejší dvaja a dve najlepšie mužstvá, ktoré skončia na 3. mieste. Následne sa bude hrať v 7 skupinách, ktorých na európsky šampionát postúpia len víťazi. Bol to super svojím spôsobom, ktorému sme dali 5 golov.